čokoľvek človek mohol mať, je vtedy, keď Boh vdychol do nozdier dých života ruach. A človek otvoril oči a začal vidieť. A počúvaj ma, Adam chodil v tej intimite s Bohom. Chodil v tej intimite s Bohom tak silne, nepíše sa koľko rokov, ale chodil v tej intimite tak silne. Tak silne. Že keď to Satan videl, urobím všetko preto, aby som tento vzťah zničil. Viete, čo je zaujímavé? Ženy, neurazte sa. Do Evy to nevdýchol. Vdýchol to do Adama. Ale pretože v Adamovi to bolo tak silne, že sa to ukotvilo až na kostiach. Že ten život bol až v kostiach, slovo v kostiach. Do morku, špiku, kosti. Ten ruach až do kosti. Tak preto vedel vybrať rebro. Nemusím fúkať, už to tam je. DNA, DNA, DNA.